Čaute ľudia nového videa. Vy si myslíte, že ja na Fortnite mám asi 200 hodín, ale nie je to pravda. Je to... Počkej. Opa! Mám takých friendov. Kto by si ma chcel pridať? Tak. A tu máte. A keby ste chceli pridať za Fortnite, za toto, za PlayStation Frienda, tak som toto. Keď toto napíšete, to si tak, máte môj profil. Toto ani nekúkajte. Nie je to pravda, ale to som mal. Nekecam. Takže toto som ja. OK, tak čaute.